sebou ďalšiu výzvu, chalupinské vrata. Dúfajme, že nám to vyjde. Počasie cez víkend nám prialo. Takže na bicykloch čo najďalej, koľko sa nám bude dať. Potom smerom Temnosmerčanské plesa. Na hranicu Slovensko-Polsko. Vidíš, že na srate tam bude. Aj to je dosť možné. Toto je dolina, kde je najväčší výskyt medveďov v Tatrách. Takže preto Jurko vyťahuje hrkalku, aby nám náhodou nejaký nezačrel do vaku. Ideme na to. A plastic bag drifting through the wind, wanting to start again. Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens and no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you, 'cause there's a spark in you, you just gotta ignite the light and let it shine just on the night, like the 4th of July, 'cause baby you're a fan. A skej Bukovine leží ako zabitý. Dvojhlasne. Dám si toho tvojho páleného, Milanku. Výborné. Dá sa to. Tebe tam stačí dať iba taký plast. Dozadu a máš vlastný hotový. Práve sme minuli Kvetiov vodopád. A pokračujeme ďalšou časťou, ktorá už není pre horské bicykle, ale nič sa nedá robiť. Dobre váhu. Udarník. Tu sme skončili na bicykloch a ďalej pôjdeme už iba pešo. Že pán Juraj? Jasné. Jej, úraz. Je to tá? Pozri sa, jak som odvaril. To je sila v nohách. To som vyzepil. Sila v nohách z toho bicykla. Je to možné? Počas nám zatiaľ praje, ale tak to vyzerá, že za chvíľku bude vánice. Vrátim si to hnízko do plesa. 2.15 to bolo. Ja by to tam tiež mohlo byť zaujímavé. Od láske 4 hodiny. Čo ti šlo čo vezme od bicyklov a pol hodiny? Čo? Dole? A pol bicyklov sme za 20 minút, keď pôjdeme. No to pol hodina na bicyklov. Krátke sedlo, sedlo závoří, to je tam 25 minút. Jasné, pamätáš si? Pamätám si, všetko si pamätám. No, vlhko je tu. Čas? Po 12. 11.55. Paráda. Postavte sa tam, kto je bude. Čas je ten najlepší. Smer našej cesty. Čas je tam ide. Na zdravie! Máme taký obedík.
clouds after a hurricane comes a rainbow. Maybe a reason why all the doors are closed, so you could open one that leads you to the perfect road. Like a lightning bolt, your heart will glow, and when it's time you know, you just gotta ignite the light and live. Máme pred sebou bohé podmienky. Nejaký medveď tu vybehol z kozodreviny, aha. Kríkavý medveď, aha. Maco!
Expedícia Chalobinského vrata pokračuje. Už iba dvojici. Jura sa opustil, že vraho boli koleno. No a my tu máme ešte hore takých 20 minút. Chalobinského vrata. Janko prichádza, pomaly ale isto, ďalší bod tohto roka splnený, čakajú pekné výhľady, je to tam, priateľu. Polskej strany? Áno. Asi áno. Pozri sa, lepšie ani, že? To áno. Sám veľký Janko Vojtek na zostupe z Chalobinských vrát. S Milankom. Je nás taká už len preskákať pár kamienkov a... Cez kosodrevinu. A je to doma. Fire!
Mančal, zdravý Mančal. Skápeš to auto? No, do škábaňu sa nedá vyšiť. Stávajte sa tam hneď. Ja? Dáme jednu spoločnú. To fotíme? Ako? Česko. No, výborné. Koľko máte dubakov? Čo ste stratili GPS? Prečo? Kde je sru? Koto. Koto. Ja, dubaky máme na rozdíl od vás. Oj? Dobre, dobre. My sme nestihali dole kopcom, keď sme fičali, tak ja som neobzeral, či tam niečo rozkápujem.